Pán mi dal videnie a potvrdenie o Božom služobníkovi a je ich mnoho, čo vydávajú stále svedectva od Pána, ktorý ukazuje na svojho verného. Bola to taká menšia sála, stál som pri takom barovom pulte, kde po mojej pravej strane stál môj otec a vravel niečo v takom zmysle: pozri a počúvaj, ako bude spievať tento muž. Videl som, ako vzal mikrofón a spieval tak, ako som ešte nepočul ľudí spievať. Najprv začal pomaly, potom zrýchlil a vtedy sa mi to v duchu veľmi páčilo. Môj otec mi na to povedal: je to legenda, takého nenájdeš na svete. Ja som sa snažil započúvať do toho textu, čo spieval, ale nevedel som porozumieť, o čom spieva. Začal som veľmi napínať ucho a túžil som si to zapamätať a pochopiť, ale nešlo mi to. Neprestal som sa však snažiť a v tom som začul len pár slov, bolo to Boh. Spieval celý čas o Bohu. Ľudí tam bola len hrstka, väčšinou starší, a ja som medzi nimi bol najmladší. Potom som sa zapozeral na toho muža, mal sivé dlhé vlasy. Prestal spievať, dal si pauzu a rozprával sa s mužmi. Väčšinou to boli ľudia, s ktorými pracoval, takže ostali spolu v kontakte a rozprávali sa o tom, čím všetkým si prešli. Mali pri sebe kameru, striedali sa a všetko si nahrávali. Potom mal odísť zo sály, ľudia stáli v rade, objímali ho a nakoniec odišiel. Pán mi dal pochopenie, že v tom sne, ktorý po celý čas spieval, je brat Eddie. Ešte som nepočul, aby sa takto Pán Ježiš Kristus sa vyjadril o niekom ako o bratovi Edimu, že je to legenda, takého nenájdeš na svete.